Slunečnik toho roku i popri nevýhodných chvíľových obstavinok zrodil dobre, ale naše malé trgovište má málo odkupiovačov, ktorí še ľahko môžu dohvariť zo ceny, та порасти незадоволені. Цена слунечнику так, як у všetkých tých našich poľoprivredných produktoch. Keď še počalo dať sobe še do vás, tam ne znam teraz pred dajakima 10 dňami, lebo i veci može buť, ta bola beše do dajakih 40 i prek 40 dinari, coška už teraz točno ne znam. Teraz, da spred par dňami som čul, že zmenšali jakušik cenu na 38 dinari, nješka už som čul, že jem 36. I čujem, dobre, v javnosti še už i pripovedajú, obecujú to tí parasti zo Zbanátu, že budú praviť dajaký tam mitingi, co ja znam, neskladajú še normálno, nikto še nemôže zložiť za takú agrárnu politiku, len telo, že to málo vredzi. Rušali sme, že budeme vrachovať akontnú cenu, ale počím še dešava na tržištu teraz kolo ceny, da vyplacujeme ľuďom komu treba, lebo odovka vyplacujeme sumu penježu, a približno akontacione ceny. A to ešte akontaciona cena ne zna. Bački parasti za teraz ne думаjú protestovať, bo думаjú, že z toho net hasne. Ale pre také spravovanie odkupiovačov, ktorí toto olejárku počali odkupiovať po 42 dinári, keľo vredzi i na berzi Budapeštu, a večer dohvarali, že zmenšajú cenu, odnošlo slučiť, že i oni počnú protest.